Okrem trvalého mobilného odberného miesta na bezplatné antigénové testovanie, ktoré funguje v dennom centre na Hviezdoslovovej ulici, ktoré prevádzkuje Slovenský Červený kríž územný spolok Senica, sú od pondelka 1. februára v Senici spustené ďalšie dve trvalé mobilné odberné miesta na toto antigénové testovanie. Na zimnom štadióne je to trvalé mobilné odberné miesto, ktoré prevádzkuje Poliklinika Senica, teda naša mestská organizácia. Táto momka funguje od pondelka do soboty v režime od 8. do 16. hodiny s tým, že obednejšia prestávka je od 12. do 12.30. Posledný stier v prípade tejto momky pred obednou prestávkou bude o 11.45 a posledného záujemcu o vyšetrenie zoberú pred uzatvorením momky v rámci každého dňa o 15.45, aby stihli teda vykultivovať výsledok. Druhé trvalé mobilné odberné miesto pre antigenové testovanie funguje od 1. februára na Štefanikovej 705, je prevádzkované Emotrans Senica. Toto funguje v režime od 8 hodiny do 17, s tým, že obedná prestávka je v tomto prípade hodinová, to znamená medzi 12 a 13 hodinou. Trvalé mobilné odberné miesto na Štefanikovej ulici 705 bude otvorené od pondelka do soboty. Obe tieto nové mobilné odberné miesta by mali byť od stredy 3. februára zaradené do štátneho rezervačného systému korona.gov.sk, cez ktorý sa objednáte na testovanie. Počas prvého dňa testovania v týchto nových mobilných odberných miestach dokopy otestovali 114 ľudí, z toho 62 na zimnom štadióne, kde zaznamenali jeden pozitívny výsledok testu a 52 otestovaných bolo v odbernom mieste na Štefánikovej ulici. Tu nebol žiadny pozitívny. V Senici teda od začiatku februára fungujú dokopy 3 trvalé mobilné odberné miesta na bezplatné antigénové testovanie, ktoré môžu záujemcovia bez ohľadu na trvalý pobyt hocikedy v prípade potreby využiť.